Nová časť tohto kurzu a dnes nás čaká naozaj veľký krok. Pretože si konečne vysvetlíme, ako sa robí taká pirueta priamo na ľadovej ploche. Takže ja pevne verím, že si pamätáte prvok veľký slalom, ktorý sme sa už učili. Ak nie, ja vám nechám odkaz na toto video dolu v popisku videa, alebo si môžete kliknúť niekde sem, aby ste tento prvok mohli nájsť. Pretože práve tento prvok je veľmi dôležitý na to, aby sme sa mohli začať učiť úplne základnú piruetu. Bude to pirueta na dvoch nohách a bude vychádzať práve z tohto veľkého slalomu. Ukážeme si, ako to má vyzerať. Podstatné na úvod je naozaj dobre ovládať ten slalom, správne natočenie ramien a po otočení, ako keby to zadné rameno doháňa predné spolu s nohou, rukami objímam ako keby veľký balón a postupne sťahujem naraz nohy aj ruky k sebe. Na začiatku je celkom fajn nájsť si nejakú čiaru na ľadovej ploche alebo si ju vytvoriť a potom začínať slalom priamo na čiare, urobiť oblúk a až keď sa vrátim naspäť na čiaru, tak vlastne začať točiť piruetu. Je dôležité si určiť vlastne, na ktorú stranu sa nám lepšie točí. Každý človek má prirodzene dané, že do jednej strany mu to ide lepšie, do druhej horšie. A toto už je len na vás, aby ste si povedali, kde to ide lepšie. V piruete po slalome spájame špičky ako keby mierne k sebe. Toto je naozaj prehnaná verzia, ale je to tak. Ramena v piruete nezdvíham hore, ale ťahám ich smerom dolu. Centrum tela nemám ani vzadu, ani vpredu, ale pekne priamo nad bokmi. Môže sa vám to zdať celkom zložité, ale dá sa to naučiť. Druhý spôsob, ako sa naučiť piruetu úplne na začiatku, je cez tzv. Predný cirkel. Avšak najprv sa musíme naučiť ten predný cirkel, tak poďme na to. Na tento prvok potrebujete mať na svojom noži naozaj zúbky. Takže ak zúbok nemáte, tak sa tento prvok nedá naučiť. Opäť je dôležité správne natočenie ramien. Jednu nohu zapichnem do ľadovej plochy a vonkajšou nohou robím ako keby polcitrónik alebo tzv. Odraz na vnútornej hrane a toto je proste cirkel. Ak pritiahnem nohu a ruky k sebe, je z toho pirueta. Avšak potom neskôr sa pirueta cez zúbok určite nerobí. Je to možno len skôr také pomocné cvičenie, ako sa dostať do tej rotácie v piruete. Takže to by bolo pre dnešné video všetko. Dnes sme sa naozaj točili, alebo aspoň pokúšali točiť. Ak máte nejaké otázky k týmto prvkom, tak ich píšte dolu do komentára, rada vám pomôžem. Uvidíme sa zase niekedy inokedy. Zatiaľ sa majte krásne a čau. A ozaj, nezabudnite na like. Čus bus! Wah!